prosím. Slečna Pinková, musíte sa uvoľniť, skúste dýchať, hej? Hrozne sa bojím. A čoho? Že som tehotná. Mešká mi to, ale test bol negatívny. Mám tvrdé a zväčšené brucho. Ja sa tak bojím. Ako dlho? 3 týždne. No. Ak vás trápi to, či ste tehotná, tak mám dobrú správu. Nie ste. Ježišmarja. Ďakujem vám. Ďakujem. Určite? Určite. Určite, ale... Vidím nejaký útvar na maternici. Aký útvar? Asi myom. To je čo? Nádor? Myom je nezhubný, uzlovitý rast hladkej svaloviny, ktorý rastie na stene maternice. Budete musieť ísť na operáciu. Čo, ale ja... No, musíte, slečna Pinková. Musí to ísť von. Čím skôr, tým lepšie. Napíš...